riaditeľ firmy, keď mi podával ruku, že dobre, takže máte si pozrieť zváranie a že teda možno a keď A tak či to je dali? No tak si hovoríme, že jak tak teraz tam bude celé obchodné oddelenie a plus deň zvárania, tak ale on mi povedal na rovinu, ten HR mi povedal, že sa nepočne, povedal, že rozmýšľali, či ma zavolajú, lebo nemám písať, to robotu to zvára. Ale potom vlastne ten HR povedal, že nebudú máme za hospody musí. Ešte potom povedal, že aby som to Rýchlo poličiť nejakú zváračku a ale... Aby som si potreboval vedomiť, že riaditeľ firmy sa bude pýtať aj na teóriu zvárania. Čítal som si to, ako si povedal, ale potom sa ma začal pýtať takých otázky, ona to materiálov. Ale ja som